Momentálne sa nachádzame na pôde nemocnice v Topolčanoch a práve u nás prebieha celoslovenská súťaž o najlepšieho medika a najlepšiu ošetrovateľku, teda najlepšie Florence roku 2023. Je to 7. ročník tejto súťaže a prvýkrát sa koná na západnom Slovensku a tešíme sa, že sme to práve my, ktorí sme dostali túto príležitosť túto súťaž usporiadať. Na prvý pohľad je to o disciplínach, ktoré sú bezprostredne spojené so zdravotníctvom. Snažíme sa tam ukázať budúcim našim kolegom, že je to aj o tímovej spolupráci, ako je to nevyhnutné, aby to všetko hralo, fungovalo spoločne, ale snažíme sa rovnako to vsadiť do širšieho kontextu, čo znamená, aby vlastne naši budúci kolegovia chápali, v akom prostredí budú pracovať. A sú tam mnohé aktuálne témy, napríklad zdravotné poistenie, ekonomika, nemocnice, ale zároveň aj tie najaktuálnejšie témy, ktoré sa rozoberajú ostatné obdobie ako optimalizácia siete nemocníc, disciplíny, s ktorými sa môžu asi najčastejšie stretnúť, čo znamená napríklad branie krvi, cievkovanie žien, najmä po operáciách, keď majú teda problémy. Potom tam máme laparoskopické výkony, lebo všetci vieme, že postupne vlastne sa tá medicína aj v tomto smere posúva, že sa snažíme menej invazívne metódy využívať. Ale takisto v podstate veľmi aktuálna téma, resuscitácia pacienta a podobne. Mne sa asi najviac páčil prváčik. To bola disciplína o tom, že sme dostali vlastne nejakého pacienta s nejakými problémami a my sme si odoberali anamnézu, hovorili sme, čo by sme nabrali v laboratóriu, aké vyšetrenia by sme spravili a bolo to veľmi praktické. Možno spoznať nových skvelých ľudí, naučiť sa nové veci a aj prakticky si ich vyskúšať v nemocniciach. Zatiaľ sa mi najviac páčila resuscitácia, ale páči sa mi aj operačné sály. Určite je to skvelá skúsenosť, dostane sa človek k praktickým veciam a je to zábavný víkend a človek sa veľa naučí. Moja disciplína bola kardiopulmonálna resuscitácia, alebo teda základné nejaké zabezpečenie pacienta, ktorý je v bezvedomí a nedýcha, základné nácviky kardiopulmonálnej resuscitácie aj s rozšírenou v podstate advanced resuscitáciou už ako pre budúcich lekárov. Disciplína je náročná, pretože musia zvládnuť teoretickú prípravu, potom praktickú prípravu a v tej praktickej príprave je to dezinfekcia, chirurgická príprava rúk, obliekanie sterilného plášťa, sterilných rukavíc, ruškovanie sterilného stolika a príprava drobného inštrumentária k laparoskopickému výkonu. Každý rok musím povedať, že sú trošku iní. Možno ich niektoré témy zaskočia, práve preto, že sa s nimi úplne nestretávajú v tom prostredí vysokoškolskom, ale myslíme si, že veľmi potom dobre vnímajú to, že v podstate majú možnosť sa dozvedieť aj niečo viac, ako to, čo nejakým spôsobom primárne zastrešuje to vysokoškolské štúdium. A v zásade aj dneska sa nám to ukázalo, alebo tento ročník nám ukázal, že téma, ktorá bola pre nich úplne nová, tak sa s ňou výborne popasovali. Samozrejme, je to dobrá skúsenosť. Naučia sa tu mnoho teoretických a praktických vedomostí, vyskúšajú si situácie, ktoré sú reálne v nemocnici, takže odporúčam a určite im to pomôže aj na nejaké také skúšky, či už štátnice alebo bežné skúšky v škole. Páčilo sa mi tu, ale bolo to veľa náročných úloh, ale ja som si to užila a super sa tak stretnúť aj s ostatnými medikmi a ošetrovateľmi, bolo to super. Pre nás je to veľmi dobré v tom, aby sme my vedeli, akým spôsobom sa k študentom priblížiť, lebo my sa zase snažíme navnímať, čo je pre nich dôležité, čo by sme im mali vedieť ponúknuť, aby mali záujem jednak zostať na Slovensko a samozrejme radi by sme boli, aby zostali v našej sieti alebo do budúcna boli súčasťou našej siete.